Prečo bolo treba z najväčších amatérov, ktorí vlastne prehrali druhú svetovú vojnu, Goebbelsa a Hitlera, vyrobiť akože majstrov a géniov propagandy? Čo je zmysel tohto nezmyslu? V prvom rade sa natíska vec, že sa narába s podvedomím ľudí a tí myslia v takých skrátkach, ktoré sú zabludivé, akože opak propagandy musí byť pravda. To vôbec nie je pravda, lebo že opakom pravdy môže byť druhá propaganda. Ale ak budeš vyhlasovať toho pána za šéfa propagandy, to znamená, že to, čo tvrdí, nie je pravda. Hoci to je pravda, lebo to si povieme neskôr. Takže ak sú oni majstri propagandy, nemôžu hovoriť pravdu. A pravda je v tom, že chybou nemeckej propagandy bolo, že ona neklamala, ona hovorila pravdu. Hovorila odkryte o svojich cieľoch. To znamená, že chce zničiť národy. To tu ešte nebolo. To bol precedens, ale v zmysle prvého definície už to nie je propaganda, je to hlúposť. Buď je to hlúposť, alebo je to si potom odpovieme, ale v každom prípade tým, že oni začali vyhlasovať Goebbelsa a Hitlera za majstrov propagandy, znížili význam ruskej propagandy, hodili to na Ivana, opilcov a tým štýlom vyhraná vojna, ale hlavne skrývali svoju vlastnú. Čiže keď oni vlastne čelili veľkej propagande lží, takým akože o Übermenšoch a o nejakom Róme, čo je bolo úplne normálne predtým, tak presne vlastne dobíjali celú Ameriku a považovali indiánov za ľudí a podobne. Takže týmto cieľom vlastne oni prikryli, že ako stačí mlčať, lebo Hitler povedal, to je propaganda, není pravda. To znamená, není pravda, že by Nemci boli najšikovnejší, není pravda to, ale pritom vyrobiť dve svetové vojny tiež nedokáže hoci ktorý národ, ale to už odchádzame znovu od problému veci. To znamená, že skryli svoju geniálnu propagandu, a to Stalinovú a Karmenovú a Churchillovú a americkú. Totiž už vtedy začali pripravovať trojského koňa. Trojského koňa zvaného Konev. To znamená, že potom, keď sa im nevydaril klín so Zakarpatskou Ukrajinou, teraz hovoríme o druhej svetovej vojne, nie o prvej, to znamená, tam si obidvaja mysleli, po poražke z Polsku si Rusi vytrucovali Zakarpatskú Ukrajinu, ale tá bola iba na to, aby dokázali vybudovať tajne prepojenie medzi Berlínom a Moskvou bez podmienok nutnosti cez Polsko alebo cez Maďarsko. Čiže to je stredná cesta, ktorú aj vybudovali, úspešne dokončili. Z toho stojí najväčšia vila, najkrajšia vila v Prahe, Millerová vila. To bol ten staviteľ tých mostov. No a tá širokorozchodná došla po hranice. No a potom nastúpila Československá republika a Benešovi strašne miešala karty Zakarpatská Ukrajina, preto začal vyhlasovať, že sú to ľudia nevzdelaní, že sú tam nejaké veľmi sporné, ale hlavne riedila koncentráciu Čechov v Československej republike. Skončilo to tak, že podplatili, určite ste sa o tom dozvedeli od pani Pavlovskej, Haliny Pavlovskej, široko známa, veľmi výrečná pani, roky a roky vystupovala v televízii, zasvetila nás plne do tajomstiev svojho strýka, Kočkala. Nie, takže človek má dojem, že preto jej dali rozprávať, aby rozprávala to, čo treba a nie to, čo vie. A toto už som si takmer istý, lebo zistil som to aj cez Lasicu a Satinského. Proste my sme mali 3 kategórie boli. Jedni boli, čo boli požadovaní, druhí boli tzv. Zakázaní a tretí boli tie reálne zakázaní. Stredná medzivrstva bola, to bol taký mýtus. To bol tí úplne... Medzihra tá hrala veľkú rolu, lebo nadobúdali sme cez ňu dojem akej takej demokracie, skoro niečo také ako ten zväz. Že komunistická strana proti tie 3 strany. Národný front. Tak. Takže niečo v politike, to, čo bol Národný front, to bol Lasica Satinský. Zakázaný, ale oni vedeli veľa. Pani Pavlovská, tí takí, takže tí
kontrolovaní, zakázaní. Tí pre bežného človeka vlastne predstavovali určitú formu slobody, pretože predsa ich nezabíjali, žili, aj robili a nebolo im ani veľmi zle. Takže, k čomu sme teda došli? Áno, takže bolo treba po tej zakarpatskej Rusi, bolo treba vymyslieť nový klín, ale už sa zmenili sa pomery, tak si vymysleli Československo, keďže Stalin si presadil, že si zobral Ukrajinu a Beneš sa jej veľmi rád zbavil, lebo znovu boli sny pokračovať v koncentrácii a zvyšovanie koncentrácií Čechov, čo sa prijavilo potom deportáciou Nemcov. Adekvátna odplata Nemcom za Poliakom a Nemcom je proste nerovnosť, je to absolútna hlúposť. Nebolo prečo treba 2 milióny Nemcov vysťahovávať. No, znovu tam prichádza do úvahy ten neuveriteľný dar, ktorý dal Stalin Čechoslovakom. Slováci na to nemali nič, pretože boli potrestaní, však bol fašistický štát. Lebensraum. Takže každý národ túži Lebensraum. Aj znovu terajší konflikt Ukrajina je o Lebensraume, o ničom inom, o území. Kapitalizmus potrebuje územie, ale teraz to nehovorím zlom. To je tak, je to podstata kapitalizmu vyrábať. A komunisti nie sú opozíciou. To sú len tá druhá strana, doplnkom. Keď sa kapitalizmu darí, všetci sú spokojní, aj robotníci, aj títo. No a darí sa im, keď nové územie nadšenie v Nemecku bolo veľké, keď sa v prvej fáze pripravovala vojna, potom prišlo vyliečenie, keď sa zmýlili na Stalinovi. Takže bolo treba vyrobiť trojského koňa. No a tam nastúpila propaganda. Propaganda, na ktorej sa podielal nechtiac z počiatku a potom úplne plne vedome zrejme pán Kundera. Pretože v tých časoch, že sa tomu bolo úplne jasné veľké osoby ako Picasso, Camus, vôbec všetci intelektuáli francúzsky boli to ľudia, mali srdce, tak sa zaoberali tým problémom, ktoré bolo vyriešiť v spoločnosti hľadujúcich ľudí, ako každý normálny človek. Potom nastúpila veľká prosperita, takže sa na nich zabudlo a zdalo sa, že kapitalizmus vyhráva, všetko rieši výroba, takže Camus a tí sa stiahli, priznali svoju vlastnú vinu a Milan Kundera to veľmi krásne využil, že si ani poriadne nespomínal, či sa stretol s Camusom v 68. A ten Kundera, to je ešte pochopiteľné. Najzaujímavejší je pán Novák, ktorý zrejme určite tiež na tieto veci prišiel, keď tak študoval pána Kunderu, no zmohol sa iba na primitívne náznaky manipulácie pána Kunderu, pretože viac mu vydavateľ nedovolil, pretože musela zohrať rola o dielbe funkcií, ktoré pridelili z hora, z Washingtonu, predsa len pretromfli znovu Francúzov, takže Kundera ne. Ale osobne si myslím, že Kundera by to nezvládol. Ja si myslím, že ten Václav Havel bol priam geniálna voľba. Geniálny typ, to škoda hovoriť. A ja si stále myslím, že pri všetkej úcte k Havlovi, on sám nemohol výraz na väčšieho, lebo jeho protivníci boli naši, lokálni. A tak sa hovorí, že vyššie svojich vajec, čiže vy nemôžete si teoreticky... Je tam niekto? Môžem s niekým hovoriť? Teoreticky, tam musíte byť, musíte mať reakcie. Ste tam? Haló? Ste obkločení Bilakom, kde je niekto? Horákovou. Čo tam robíte? Hovorím pani Horákovou, a keď ste Bilakom a tými ľuďmi, tak vy... Haló? Proste to nejde, no. Haló? On bol chudák odsúdený zo Haló? Medveď? Choď preč. Wow.